Ja som sa narodil v Martine, aj som teda tam vyrástol, žil som tam do svojich 19 rokov a nebolo to úplne pre mňa jednoduché prísť z Martina a z tohto prostredia, kde vlastne bolo všetko také iba naše a nechceme iné a toto je. A teraz ja som došiel na vysokú školu do Bratislavy a tam bolo, že polovica ľudí rozprávala po maďarsky, teda z nášho ročníka. A ja som tomu nerozumel úplne, lebo z toho prostredia, odkiaľ som teda prichádzal, toto nie je úplne štandardná vec. A tam si počúvala to, že Maďari to nie je úplne celkom zdravé, že sú tu. A vadilo mi to. Ale chvála všetkým okolnostiam, čo sa udialo a tým rozhovorom a všetko, že zas, keď sa ja vraciam do toho Martina, tak nie som úplne pochopený. Ale mne už to je dosť jedno, lebo ja som šťastný za to, čo sa udialo. Čiže, nechcem teraz to poviem tak akože veľmi hrubo, že jedinou spásou pre rozšírenie obzorov Slovákov je prísť do Bratislavy? Tak... Mnohí to robia. Buď do Bratislavy, alebo ešte trošku ďalej, alebo že niekam.